Je tu ďalší z série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 13 nápoved, 3x toľko bodov za správnu odpoveď. Internet nie je najlepší, tak uvidíme. To vyzerá byť druhé Mosiny. 4, 6, 7, 7 na druhu je 49. Kebab je z Turecka. Ktoré číslo chýba? Toto neviem, či som na to prišiel. 16, 13, 15, 12. Nejako. Čo? Vynásobiť, vydeliť. 12 krát 8 je 96. 96. Tu je 24. 96, 24. Nevidím, čo by to mohlo byť. Štyridsaťosem. To je úplne iné. Neviem, dám si nápovedu. Dvanáska. Kožné choroby. Dermatológia. Zázračný nápoj. Sieť sa nepoužíva pri krikete. Hokejový zápas 3x 20 minút. Chránená krajinná oblasť. Koľko zvierat? To neviem, dáme nápovedu. 3. Tiger Woods hral golf. Sukulenty je rastlina. Upálenie Jana Husa do slov roku 1415. Predstavená ženského kláštora je opátka. Kto bojoval proti komu storočnej vojne? Francúzsko, Anglicko. Otec nemá Merlin. 8x6, 48, 2x3 je 6, 4x9 je 36, 2x čo je 12, 6. Posledná cifra. Keď je to Fuji, tak Japonec. Plzeňský kraj je Dčko. Ktorý český reprezentant behu na lyžiach nezískal medailu na zimných olympijských hrách? Dušan Kožišek, Bauer, Benz, Jakš, Kožišek. Hlavné mesto kanadskej provincie Nové Škótsko. Láka ma toto. Je to aj pravda. Ktorýkrát 2 je 6, násobenie to je 2x4 je 8. No, 8, 8 je 16 a 4 je 20.